Mladí futbalisti z Holíča a Hodonína sa stretli na spoločnom tréningu 16. februára. Na tréningu nechýbalo zdravé súťaženie a spolupráca v týmoch. Myšlienka tohto projektu je vlastne taká, že počas tých už viac ako 20 rokov, čo pôsobím funkcionársky u futbalu, stále hromžíme, že sme medzi nejakým bermudským trojuholníkom. Máme vo svojom okolí silné kluby, ako je Senica, ako je Skalica, ako je Hodonín. A v malom množstve je pravda, že nám tam miznú deti. Lepšie talenty idú za skutočne tými lepšími a vyššími podmienkami. Dostal som do hlavy takú myšlienku, keď som začal moje vnúčatá hodiť do Hodonína na tréning, že prečo by sme nemohli spraviť taký malý projekt významovo pre nás dospelých malý, ale pre tie deti veľkých, že treba spolu si zatrénovať. Pretože tie deti, ktoré sú v týchto kategóriách 6 a 7 ročných, ešte nemajú vžitý samotný ten futbal a ten futbalový výkon, ale už majú vžitý pohyb a radosť z toho pohybu. Takže tá myšlienka išla týmto smerom, že skúsiť si spolu zatrénovať raz u nás, raz u nich a spraviť nejaké také malé projekty, ktoré sú hlavne pre tie deti. Tréningy detí prebiehajú formou hry samozrejme. Snažíme sa o komplexný vývoj vlastne všetkých schopností pohybových a taktiež chceme, aby si deti vyskúšali sa pohrať s loptičkou, aby potom, keď prídu do vyššej kategórie, tak aby potom s ňou boli takí zoznámení. Jaký prínos vidím, že si môžeme vymieňať skúsenosti, aké majú oni a aké máme my skúsenosti v tých tréningových procesoch. Veríme, že takéto spoločné projekty prinesú zdokonalenie tréningového procesu u detí a po vyhodnotení sa postupne rozšíria na ďalšie kategórie futbalových mužstiev obidvoch oddielov.